Warholové obrazy za 1 000 000 eur Prešovský samosprávny kraj napokon nekúpi. Zberateľ pod tlakom kritiky ponuku stiahol, aj keď už transakciu schválil krajský parlament. Cena sa zdala prehnaná nielen opozičným poslancom, ale aj odborníkom. V hre bolo týchto Warholových 10 portrétov Židov. Požičané obrazy zberateľ z Medzilaboreckého múzea moderného umenia stiahol a žiadal za nich 1 000 000 eur. Poslanci samosprávneho kraja kúpu na druhý pokus chválili, no opozícia hovorila o podvode storočia. Na tejto sume chcel niekto strašne veľa zbohatnúť, ale podarilo sa pod našim tlakom túto kúpu zastaviť. Opoziční poslanci zistili, že na svetových aukciách sa dá kúpiť takáto kolekcia za 10-násobne menej. U tohto diela konkrétne úplný rekord, najvyšší, ale to bol extrém, bolo 140 000 eur. Obrazy si prišiel až z Prahy do Medzilaboriec pozrieť uznávaný odborník na Warholové diela. Sériu ocenil na maximálne 400 000 eur. To cena 1 000 000 eur byla cena. Predseda Prešovského samosprávneho kraja ale kúpu obhajoval ako výhodnú a dobrú investíciu. Nech tam bude jeden originál taký, aký sa patrí, ktorý má význam Andyho Warhola. No opozícia dala celú transakciu preveriť prokuratúre. Na prešetrenie trestného činu nehospodárneho nakladania s verejnými prostriedkami. Miliónový obchod napokon stopol sám zberateľ. Vzhľadom k tomu, že sa tento predaj zvrhol na mocensko-politický boj a bol mediálne zneužitý voči vám, som sa rozhodol toto dielo nepredať. Dalo sa asi dojednať možno na nižšej sume ako 1 000 000, ale s tým, že tie obrazy tam zostanú. Tak o tieto obrazy tam prídeme. Sporných 10 portrétov Židov zberateľ múzeu ponechá ešte do konca roka. Namiesto nich samosprávny kraj teraz už len za 200 000 eur plánuje vo verejnej súťaži nakúpiť Warholové diela, ktoré by vystihovali jeho rusínsky pôvod. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.